Jedným z najdôležitejších dokumentov pri rozvoji mesta a celej spoločnosti je plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja, do ktorého spracovania sme zapojili všetky sféry obyvateľstva, samosprávu, podnikateľskú sféru, školstvo, proste všetkých, ktorí mali chuť priložiť ruku k dielu a zúčastnili sa tejto spolupráce. Ich názory boli vo väčšej miere rešpektované a vznikol naozaj plán, ktorý môže naše mesto posunúť dopredu. Samostatnou kapitolou v tomto pláne je oblasť Kalka, na ktorú vás teraz pozývam. Nachádzame sa na Skalke, približne 11 km od Kremnice a v nadmorskej výške takmer 1200 metrov nad morom, ktorú naši praotcovia objavili už začiatkom 20. storočia, kedy sa tu konali prvé lyžiarske kurzy a aj prvé majstrovstvá Uhorska v lyžovaní. Rozvoj Skalky prebiehal postupne, etapovite medzi dvomi svetovými vojnami. Po druhej svetovej vojne také najväčšie budovanie bolo v 70. rokoch a začiatkom 90. rokov minulého storočia. No a veríme, že tá grantová schéma nám pomôže toto stredisko dobudovať v o mnoho väčšej miere a k väčšej spokojnosti návštevníkov, ako je tomu doteraz. Ale spomeniem najprv aktivity, ktoré by sme v rámci grantovej schémy chceli urobiť v Kremnici. Je to dobudovanie Kalvárie, teda dobudovanie chýbajúcich kaplniek, oprava kostola a vybudovanie vyhliadkovej terasy. Ďalej je to reštaurovanie pamätníka na návštevu Františka Lotrinského. Je to výstavba nových verejných WC, rekonštrukcia klubu Labyrint a dobudovanie informačného systému mesta Kremnica. No a tu na Skalke sa z tzv. Štadióna Bielej stopy vybuduje viacúčelová plocha, ktorá sa bude dať využívať na rekreačné či kultúrne účely. Vzniknú tu ihriska tenisové, volejbalové, basketbalové. Bude tu vybudovaná inline dráha a dráha umelo zasnežovaná bežecká, lyžiarska. No a tu za mnou tie typické ihlany pre Skalku budú odstránené a na tomto mieste vyrastie viacúčelová hala pohybových aktivít, kde bude telocvičňa veľkosti až na možnosť hrania tenisu, bude tam squashové ihrisko, fitness centrum, bude tam bowlingová dráha a bazén s rôznymi relaxačnými atraktivitami, tak aby tu návštevník, ale aj obyvateľ tohto mesta našiel oázu kľudu, pokoja a načerpania nových síl. Ale na Skalke nevyvíja aktivity len mesto. Máme tu už podnikateľov, ktorí tu chcú vystavať hotel, zhruba 160 lôžkový. Budúci rok sa má začať budovať štvorsedačka smerom do Turčeka. Pripravuje sa výstavba 11 penziónov. No a na banskobystrickej strane sa pripravuje územný plán časti obce Králiky, ktorý uvažuje aj s prepojením týchto dvoch dolín sedačkou, ktorá by z Králik mala ísť sem na Skalku. No a veríme, že ak zabezpečíme využitie týchto zariadení počas celého roka, tak sa bude viacej dariť aj podnikateľom, bude vyššia zamestnanosť, bude vyššia kúpyschopnosť a bude všeobecná spokojnosť nielen návštevníkov tohto regiónu, ale aj našich občanov.